Od septembra by na tieto stretnutia chceli pozvať i všetky babičky, mamičky, žienky či pubertiačky, ktoré si budú môcť vytvoriť svoju vlastnú maľovanú sukňu. My sme chceli ukázať, že v každom veku žena má inú fantáziu, sa vyvíja a preto chceme, aby si každý vytvoril svoju maľovanú sukňu, s vlastnou kreativitou ju dozdobil, aby tam bolo čo najviac nápadov a vlastne sa tam aj odzrkadlil taký život tých žien. Predsa malé detičky o niečom inom maľujú ako maminy, ako babičky, vedia rôzne techniky už tie staršie ženy, čiže chceli by sme poukázať na to aj na ten vývoj ženy, a aby mali aj nejakú takú spomienku na to, aby im ostala tá krásna maľovaná sukňa. Každá dáma si po dokončení svojho návrhu sukňu i ušie a na konci roka predvedie na módnej prehliadke vo výmenníku. Tak ja teraz kreslím sukňu a tak vlastne ako keby tu nie je to také priesvitné a tu nie je také ako keby látkové. Chceš byť módnou návrhárkou? Nie, viem grafička. V komunitnom centre si môžete spestriť po obede aj vy, či už pri popíjaní čaju, debate so susedkou, alebo kreatívne na nejakom workshope. Ďalším programom ako po iné roky sú naši šermiári, potom je tu komunitná záhrada KVPčko každú stredu a každý piatok. Potom sú tu workshopy s názvom Bylinka. Také jedným z najväčším podujatím tento týždeň je piatok, kedy má naša komunitná záhrada KVP narodeniny. Má už 4. rok, čiže ja vás srdečne pozývam. Príďte sa určite pozrieť na náš program. Otvárame krásnu výstavu, ktorá je v pozadí za mnou, názvom Batata. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes.